Inštitút ľudských práv prišiel so zistením, že opatrenia, ktoré vstupujú do platnosti od pondelka 8. februára, porušujú viacero ľudských práv. Táto vláda svojimi nekoncepčnými krokmi vytvorila veľmi nejasný právny stav, ktorý sa doslova každý týždeň mení. Opäť začína povinné testovanie. Množstvo ľudí pracuje z domu alebo sú s deťmi a tak nemôžu, ako uvádza Peter Weisenbacher, nákazu šíriť ani teoreticky. Antigenové testy sú extrémne nespoľahlivé a preto, ako sa už ukázalo v novembri a v decembri, tak aj ľuďom, ktorí dostanú negatívny výsledok, ale v skutočnosti vírus majú, tak dávajú falošný pocit bezpečnosti, čo vedie k tomu, že sa ľudia začínajú stretávať, chodia na návštevy, sú nelegálne pohostinstva, že ľudia chodia piť. Riaditeľ Inštitútu ľudských práv dodáva, že nie je dôvod, prečo by sme sa mali zúčastňovať na testovaní. Práve naopak, účasť na testovaní podľa neho ľudí potenciálnemu riziku nákazy vystavuje. Zároveň dodáva. Tie tzv. Modré papieriky obsahujú výsledok medicínskeho testu. A akýkoľvek výsledok takéhoto medicínskeho testu je citlivý osobný údaj a nie je možné, nie je akceptovateľné, aby sme takéto testy ukazovali napríklad pri vstupe do nejakého úradu SBS-karovi alebo niečo podobné. To je jednoznačne proti ochrane osobných údajov. Je to porušenie ľudských práv. Ľudia, ktorí majú výnimku z tohto testovania, týka sa to napríklad ľudí, ktorí v nedávnom období prešli chemoterapiou, čo je mimoriadne citlivá vec a je to dosť zvrátená predstava, že sa človek má preukazovať SBS-karovi. Aj preto inštitút pripravuje ústavnú sťažnosť a začal tiež komunikovať s Európskym súdom pre ľudské práva. A v podstate nenájdete dvoch právnikov, ktorí by mali rovnaký názor na to, ako v tejto situácii postupovať. Či existujú vlastne národné opravné prostriedky voči týmto opatreniam, alebo sa treba priamo obrátiť na Európsky súd pre ľudské práva, alebo ešte predtým treba splniť nejaké kroky. A niečo veľmi podobné sa týka aj Ústavného súdu. Ústavný právnik, ktorého sme v tejto súvislosti oslovili, objasňuje, kto môže podať podnet na Ústavný súd. Sú to hlava štátu, potom skupina 30 poslancov Národnej rady, generálny prokurátor a potom je tam napísaná aj vláda. Vláda samozrejme nemá dôvod, aby napadala svoje rozhodnutie pred Ústavným súdom. Teda stačilo by, aby oslovili poslancov Národnej rady? Áno, toto by bol právne najistejší postup, nepriestrelný postup na to, aby sa Ústavný súd mohol meritorne zaoberať tým podaním a mohol by tým pádom meritorne rozhodovať o tom, či napríklad tieto povinnosti a obmedzenia, ktoré sú uložené v rámci celoplošného testovania, či sú v súlade s princípom proporcionality alebo nie. Na sociálnych sieťach sme mali v posledných dňoch možnosť vidieť rôzne videá, napríklad zo srbského Nového sadu alebo priamo z Anglicka, ktoré ukazujú, ako si ľudia napriek prísnym opatreniam žijú svoj život. Nikde na svete sa nerealizovalo takéto testovanie ako na Slovensku. Jednoducho to nefunguje, nie je to k ničomu dobré. Možno to dokonca pomáha šíreniu nákazy. Ak je človek nejakú dobu nútený do nerozumných opatrení typu opakované plošné testovanie, tak časom prestane dodržiavať aj tie rozumné opatrenia, ako je napríklad nosenie rúšok alebo respirátorov. Vláda je preto vládou, že má robiť rozumné opatrenia, má ľudí motivovať, má vysvetľovať a bohužiaľ táto vláda a špeciálne premiér robia presný opak. Prečo teda nikto z poslancov alebo respektíve z tých troch subjektov, ktoré ste spomínali, nepodal ešte takýto podnet na Ústavný súd? To je veľmi dobrá otázka, že prečo to nikto ešte nepodal. Najväčšie očakávania určite sú od tej skupiny 30 poslancov Národnej rady, aby sme tu mali právnu istotu, aby Ústavný súd, keď tam dáte excesy, aby ich mohol eliminovať.